Bolo 10. februára a strana Smer na svojej oficiálnej stránke zverejnila tzv. Zoznam zradcov. Zdrojom tohoto zoznamu nebol nikto iný ako Ľuboš Blaha, ktorý takto hecoval ľudí na svojom facebookovom profile. Následky boli samozrejme dosť zlé. Samotná prezidentka a veľa politikov vtedajšej koalície dostávalo výhražné správy a v okolí ich bydliska sa vyskytovali billboardy o ich údajnej zrade či podomácky vyrobené propagandistické materiály. O 2 mesiace tento nehanebný Blaha takto vyhecoval dav, aby začal prezidentke hnusne nadávať. Vás, povedzte to za mňa. Je to americká! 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 A čo tam stváral Fico? Čím je človek väčšia prostitútka, čím je väčšia čím je väčší lotor, tým je to väčšia celebrita. Musíme dať dole prezidentku. Chodívajte na tieto podujatia, lebo vás sa boja ako čerti kríža. Mohla by sem prísť tá americká panička Čaputová? Nemohla, lebo by ste jej najavo počuli. Nenechajme si zobrať pravdu o Kuciakovi. A my raz povieme, kto Kuciaka zabil. Ale Robko môj, čo to rozprávaš? Veď za vás boli 2 vykonávateľia vraždy odsúdení. Chceš povedať, že ste zmanipulovali vyšetrovanie? Nechceš ísť na políciu a povedať všetko, čo vieš? Tak teraz prejdeme k tomu násiliu, ktoré ste vy začali. V októbri 2022 sa syn člena strany Vlast rozhodol spáchať ako plán A atentát na vtedajšieho premiéra Hegera. Mimochodom v strane Vlast bol vtedy Harabin a Michalko, ktorý je známy konšpirátor a dnes poslanec za stranu SNS. Premiéra Hegera však nezastihol. Podľa jeho slov sa cieľ nedostavil. Ako plán B teda išiel na Zámocku, kde spustil paľbu pred gay barom a zabil 2 mladých mužov a zranil 1 mladú ženu. No nezabudnime aj na fyzický útok Kaliňáka a Gluka, ktorí Matoviča surovo napadli. Gluk dokonca surovo pesťami, asi sa tam prišiel hrať na boxera. Chod do prdele zlodej. Som si mal doniesť asi ďalší mikrofón kvôli zlodejovi, lebo viem, že je zlodej. Nechytaj ma. Chod do prdele, Kaliňák, ti hovorí. Chod do prdele. Kaliňák, chod. Vy ste zničili Slovensko, kvôli vás sú tu utečenci. Nechaj ma. Sašo! Chod do prdele, ti hovorí. Sašo! Pusti to! Kurva! Ty, Sašo, daj sa, vieš si psychicky, tu sú ľudia, vidia to! Ty, Sašo! Ty, Sašo! Ty, Sašo! Ty, Sašo, ja mám 40 rokovaný, tak to ukážem do Dimitra! Špina! Haló, špina! Sašo! Tak ja mám 70 rokov! Hej! Hop! Pane! Ustúpte, pane. Na čo to tu? Chceli ste byť tvrdí a vulgárni, no a teraz má váš predseda zvýšenú hladinu olova v tele.
A to od frustrovaného, labilného dôchodcu, ktorý písal nelichotivé veci o Rómoch, fotil sa so slovenskými brancami, možno volil Čapútovu a bol proti migrácii.